Čiže čaute všetci, vítajte u ďalšieho vlogu. Dneska dáme taký fajný a ideme trochu pojazdiť. Let's go! Už máme krásne sucho. Dneska je to paradička. Pôjdeme takú viacej chill jazdu, lebo ešte ma bolí všetko. OK, prvý trail, pomaly náš, prvá jazda. Dopiš. Teraz niečo kúsok ľahšie, nech sa rozjazdím a potom pojeme na ten môj trail pomaličky už. Dobre, povedal by som, že sme viac než rozjazdení a je čas pojazdiť nejaké reálne traily. Je jaká parádna studnička. Je to pitné? Nie je tu nápis, tak asi hej. Asi pojem pojazdiť Kolibu najprv, potom sa ešte vrátim na ten trail. Však baterky máme dosť. Ešte nie som unavený, ešte ma rameno nebolí, čiže môžeme jazdiť. Som hore, ja neverím. Normálne som skoro umrel, dokým som sem išiel. Tak snad sa to nebude môcť šmýkať. A poďme. Celkom sa to šmýka. A nedá sa to. Ty vole, no tak to je strmé jak pes, som si ani neuvedomil. Tréning je tréning. A let's go. Fuj. Tam som zobral sneaky inside a skoro som sa zabil. Túto drážku. Tejto ďalšej. Musíme brzdiť, lebo pôjdeme sem. Konec. Fuj, kámo. Je to celkom dobré, ako musím uznať. Trošku sa to šmíka, ale je to lepšie ako včera, keď som bol. Vyzerá to tak? Ne, nevyzerá. Tu dáme takto vyšľap na Kolibu a potom dáme znova ten trail, čo som išiel teraz. To bolo celkom dobré. Takže na to, že som tam zobral len ten inside a skoro som sa tam zabil. Pravdepodobne ho zoberiem aj teraz. Dobre. Ale pojď. Aha. Rovnako, len teraz som zase dosť rýchlo. To bolo strašné. Let's go. Pozrieť, ide niekto, nejde niekto, dobre. Trochu iná stopa. No ďalší výšľap skoro za sebou. Baterku, ešte máme polovičku.
Dáme tam viacej taký kameňový, taký strmý. Ten je celkom dobrý. Sme tady, let's go. Dobre. Dobre. Tu je čo? Strminka. To nebolo spokojné. Sem. Dáme znova tento trailík, čo sme jazdili na začiatku videa. Ja ho budem volať, že Černej Béry. Čiže ideme Černýho Béry. Treba vylepšiť. Trošku dáme triál. Jeden. Druhý. Teraz dáme vánočný. OK, let's go. Vianočný. Top to bottom. Co dá robiť? Sem. Trošku motocross. Už ma bolia nohy. A ja, že kde je? Šlapeme, šlapeme. Bola to strmá zatočka. Teda byť rokorodý skak. Wheeličko na ukončenie vlogu. Dovidenia.